No hello, chlapce, devčata, rovno vám hovorím, že ja vás musím mať asi strašne rád, pretože ja som práve, mám za sebou skoro 11 hodinový stream, je pol jednej ráno a ja normálne musím extrémne rýchlo nahrať toto video, pretože zajtra je update. Alebo, kedy je vlastne update, čo je dneska je streda, alebo ešte mám zajtra čas? A normálne neviem, fakt teraz som zmetený som za seba. Ne, dobre hovorím, dneska je update, to znamená pokiaľ nenahrám teraz tento replay, zajtra by už nešiel a to by bola neskutočná škoda, keby nešiel. Takže my si dáme hneď z úvodu uh, Stalingrad, ja sa celkom teším, viem ako to dopadlo, ale veď to si my vlastne pozrieme, takže takoj. O Stalingrade asi veľa hovoriť nemusím, pretože uh, ja, ja sa ospravedlne možno budem trošku taký tichší, ja sa mám, fakt za sebou mám 11 hodinový stream aktuálne a som dosť vykecaný, skončili sme s Forzou. A... Forza super zábavná, ja som strašná lama, ale o tom sa baviť nebudeme to mimo lodi. Dneska loďky inak boli super vyexpené všetko čo sme chceli vlastne, Dokonca aj navyše, takže fajn. A, a... My aktuálne... Vlastne budeme si kúkať tento replay... Normálne fakt som zmetený seri. Normálne som mimo. Ale nechcel som, aby to zapadlo ten replay ako taký, pretože... Uh, výsledok sa mi celkom páčil a hlavne som sa chcel pozrieť, ako sme sa k tomu dopracovali. Inak matchmaking zase vám veľmi nepoviem. je To 8 až 10 štandardne, pretože vy nevidíte sa druhú stranu proste nemákou. Neviem, prečo je to tak spravené, ale tá strana není vidno. Um, nie je to proste taká, taká divočina. Ale... Každopádne Stalin v tejto zostave fakt, že proti osmičkám šialene, šialene silný. Máme na palube Kuznecova podľa trasy rogaté vlajky, takže jako to je bomba. No, asi tak nejak. <skrý> Pardon. Chudák. Chudák malá osmička Belfast, no. Tak ako to je nechutnosť. To je nechutnosť. Potom sa ma niekto pýta, prečo to brávam do Renkedov, keď som mal Renkedy, tak strašne veľkým začalo akože s chalanmi okolo expiť. No brávam to presne z toho titula dôvodu, že ona je to v podstate bitevka, tým ako má, má strašne vysokú ústevu rýchlosti granátov, tak on dokáže tými, aj, keď, aj napriek tomu, že má len v úvodzovkách 305, on s tými dokáže šialene penetrovať tie nemácké lode, alebo nepriateľské lode, tým pádom ako náhle sa ti bitevka otočí pod 15 km broadside, a je dokáže dostať titadelu, križníky doslova to trhá kľudne na 20 uh, tým, jak má neskutočne výbornú trajektóriu a tu Sigmu, to znamená nízky rozptyl granátov, DDčka dokáže fantasticky nakladať, takže i, ako Stalingrad je vynikajúci v každom ohľade, výborná je protilietadlová palba, to čo Stalingrad je, robí strašne ako že Vík oproti Moskve alebo po slovensky po česky povedané, s lapčou loďou ako je Moskva na kompetitívne hrane je ten fakt, že Moskva je rátaná ako Krížnik, ktorý má aj Krížnikovú dobu horenia Stalingrad je rátaný ako Supercruiser to znamená, alebo Battleship Cruiser, ktorý má proste horenie ako bitevka, to znamená dvojnásobné. A tým pádom Stalingrada veľmi ľahko viete upáliť. To je jeho najväčší problém, ktorý mu aktuálne dneska pri prerovených skilloch na kapitána nemáte ako znížiť proste. To sa nedá. Ten Stalingrad zahorí jak fakla, tak horí ako fakla, bodka to je bohužiaľ ustali na najväčšia nevýhoda do práve Renkedov alebo, alebo Klanovek a podobne, že prečo pokiaľ máte na výber mozku s legendárnym modulom, ktorá jej robí oveľa presnejšie výstrely, tak je samozrejme je to akože v úvodzovkách lepšia voľba pre väčšinu ľudí ako ten Stalingrad. Len z dôvodu toho, že pokiaľ tá loď väčšinou stojí staticky vedľa ostrova, väčšinou strela len pred tými delami a spol, vy tým pádom potrebujete uh, sa nejako dopracovať <hým> Uh, alebo potrebujete prežiť tú pozíciu, kde ste a Stalingrad veľmi ľahko zhorí. Ten Kuznecov je síce akože super, uh, čo sa týka uh, toho posledného hýlu, ale fakt to není príjemné, keď te hráte napríklad Renkedy a už v 7 minúte mám procne Kuznecov, lebo vás proste grillujú jak prasatá. Takže Stalin v tomto je taký, aký je. Pozri sa, radar aktívny, bumka kagero nájdené. Ako vôbec nemusí prepiť na ani Hečanda v tomto prípade. Hečka sú síce super light a pečka naložia strašnú bombu tam ide presne o to, že vy sa potrebujete len trafiť tými APčkami, aj keď mu dáte, možno tie je tak proste je to aj tak darda pre to dedlo. A tým, jak to má krásne spojené tie granty pozri sa, ak letia proste pri sebe. Hej. A to bol, nebol hit, fakt, ja by som čakal, že to bude. Ten, ten bol namerené. Škoda. Škoda. Každopádne Colbert Broadside. Takže keď sme netrafili Kagerov, tak Kolberta prestrelíme z každou hľu. Kolbert je presne jedna tá sypačka, ktorú nechceš mať proti sebe, hovorím, prestrelíme 90 citadela do vyhulovanej lode. To proste Stalin má tie dela, ktoré fakt na, akože robia zle tým lodiam, no. To je to isté Minotaur, to isté Smolensk a, a podobne. To je ako tamte tie granáty stačí, že vidíš to, bum, dopadnú ďalšia citadela ako šialenosť. Vidíš teraz tie dva ohňa, A teraz sa pozri, jak ho ten Colbert zošľahal vďaka tým dvom ohňom, akou rýchlosťou v podstate mu dokázal doslova odpaliť tie hapka dopreč, len skres toho, že horí, Aj ten Stalin. Citadelka vybavené bomba, hej? Keby ten Stalin nehorel <coughs> až tak moc, tak tá loď je v podstate opäť tak, ako bývala. Tá loď, keď došla do hry, bola proste absolútne ultimátna tým, že si jej vedel oddať bežné križníkové hranie. Ona to vždy hovorila ako, že ako bitevka, ale dalo sa to proste skrátiť, nebol to až taký brutus. Tým pádom Stalingrad bol proste fakt vynikajúci a veľmi dobre sa práve so Stalinom robila taký ten tzv. crossfire, to znamená ten, tá križová palba na nepriateľa, pretože ten Stalin tým, že má tie dela vlastne ako bitevka, <coughs> pardon za môj hlas, fakt vystribovaný som, tak tým pádom Uh, vedel sa ten Stalingrad fakt postaviť uh, doslova akože do krosu s tou bitevkou a, a, dopad, a proste akože uh, simulovať tú, tú... Križovú, križovú, palbu a tie nepriateľské lode, hlavne križníky v podstate, ú, krásna morda a tie križníky vlastne nemali absolútne žiadnu šancu, pretože buď mali na výber bitevku, ktorá ich dokázala vypnúť na ranu alebo Stalingrada, ktorý im dokázal naložiť v podstate, ale sto, 100% minimálne proste za polku hapeček pokiaľ boli dobre vyuhľované tým pádom nám si veľmi nevybrali, že čo bude skôr a tak to aj dopadlo, ako náhle proste sa prerobili kapitáni, ten Stalin už nevydrží tak veľa, ale tie dela sú fakt luxusné. Pokiaľ si v tej hre dáte pozor a na to, kadiaľ sa hýbete a ne, nejakému hečkovému spamu veľkému, tak uh, ste brutálne dobre pancirovaní, na čom ak vydržíte hodne, tým pádom fakt dokážete sa proste merať aj s bitevkami, keď sa nebojíte hrať s tou viac akože agresívnejšie, to znamená nielen zakempenie niekde vzadu, tak tým pádom uh, ako náhle sa dostanete do brocajdu nejakej bitevke, a tak by to väčšinou šialene boli. Dobre, toto bol možno také akože RNG zlý výstrel, ale inak namierené úplne perfektne. Je to pod 15 km, ako to Izumo malo teraz trpeť, aj keď vyhuloval. Á, on sa vyhuloval, dobre. OK, tak už vieme, prečo to tam nepadlo za viac. Pretože Izumo sa vyhulovalo, teraz sme to správne nadvihli. Jo, už to je vidno, 11 000 doma. My sa uhľujeme smerom von. Máme tam lietadlovku, ktorá je seknutá. Není. Sice seknutá není, ale je tam šlifen. O chceme ísť ďalej kvôli sekundárkám a tomu hečkovému spamu, a.k.a., ktorý by nám vlastne spôsobil. Lejtadlovka, 19 000 <hým> Škoda, že bol namerená trošku vyššie. Tam by dopadli určite citadelky. Chilifen je celkom meký, takže tam by to mohlo ísť. Tam od neho ó, len dať bacha na to, že pokiaľ je postavený na dela, tak má celkom presne dela. Ale, no, toto bolo trošku nad. Ale tie sekundárky, pokiaľ sme mimo range sekundárov, tak tým pádom sme celkom safe. Jo pekne krakené doma my sme bohužiaľ vo okraji mapy. Ja sa úplne nedivím tomu, tomu momentu, čo sme spravili. mňa veľmi mrzí bohužiaľ, že nie je tam vidno ten enemácky tým zostavu, že hore fakt to je tak divné, ak to tam není vidno tých enemákov, ako hovado. Ale ako kraken doma. Ten Stalingrad na flenku je to, čo som presne robil v klanovkách, teda v klanovkách, v renkedoch. Chceš sa s tým dostať na flank, chceš, aby tie enemácké lode chodili a, a museli sa uhlovať voči, voči doslova, že tvojmu zbytku týmu a teba si nikto v ten moment proste nevšíma a ty sa dokážeš tými, s tými brutálnymi delami proste im narvať na, na, na ten bok, na ten broadside. Je to proste nechuťárna. Karlinka možno prvý výstrel nebol najlepší, ale... ale ono to príde. Je to tam. A to trefame z križníku do bitevky. Lejtadlovka pre istotu, akože na, ob, na odstrel. Je mierne nadvihnuté. Ale mierne dosť by som povedal, ale, ale asi správne, lejtadlovka točí to za 100 HP, takže to bude len pekný výžer takzvaný, krásne, výborne. Kill číslo 6. Tým nám vyhrával o 500 bodíkov, takže pohodička. Máme tu Karlinku, ktorá... Strašne mi je to ľúto, ale pokiaľ by ten Stalin neotočil čistý brodz a Karline, tak akože ona doslova nemá šancu. No. Ďalších je doma. Škoda toho že to neletelo pod tú druhú väžu ten ten výstrel. Bolo by to krajšie. Hm. Ja by som to mirol na stred loďa napredol. Keď už je uholovaný smerom von. Ne úplne ako že na čumák, tie granáty sú fakt strašne rýchle, tak dobre. Ešte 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 kúšťok. Ešte taký malý kousíček a bolo by to geniálne. Jo. Tam už bolo vidno, že dotočil do toho jedného granátu krásne. Na tú cedolku a te teraz už na čeru ponoru. Moc vysoko. Ešte, ešte kúsok nižšie proste. Ja. Toto bol síce pekný kill, ako tie granáty majú preraz. Kill číslo 7. Ale troche nižšie. A Hindas, je úplne taký ten ideál, inak Hindias je fakt v tomto veľký tak lebo <coughs> Hindias strašne rád trpil. Ježiš Maria, to je, to je nasled lode, to je zle. A Hindenburg strašne trpel na republiku na, na 24 km, no vidíš, to je mimo. A, a na toho Stalina, kámo, keď ten Hindenburg si nedá pozera, povie si mu, to si idem na farmy tými hečkami, akože damage, tak zistí, že, že ako no chance. Pretože Stalingrad ako náhle ťa má na a ty si bol s Hindenburg, tak kámo, ten Stalin ti dokáže zobrať, že minus 30 na ten vystrela, to je fakt nechuťarná. Mm. No, Bohužiaľ, trošku nad lodičku. z brzy bude za ostrovom nalepený. A zase mierime straš strašne vysoko. Nižšie, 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 nižšie. A hiniaz akože sa vytača aktuálne, že by si je dobre. No aspoň hydal... Ale... <coughs> moc. Moc vysoko na mňa v pustomieriš. Akože máš asi 8 miliard medailí, 7 kilov, ale budem, budem ti nadávať po 7 hodinách 11, či on je, ja neviem, neviem ani aký deň, čo je, dneska, 4. už je dobrá. Ňom. Tento je dobrý. Pokiaľ to skonči skončilo to v skale. Mmm, to je smola. To je ale smola. Pred nami v kepe ešte Granny ostáva a ešte Hyndiaz nedoklepnutý. Hyndiaz už je mimo. To už neprestrlíš tejto blízky, keď to predtým skončilo v skale. Inde sa tam niekto proste len domláskne a ešte nám to ostane u Jo Groningen niekde. Keďže nám kepol práve bečko. Z tých 4 na 2. Podľa tej minimapy. Tak. Pomerne odpadl Hindesa. sa. My stále nesvietime na to Gronigena. Gronigen nemá torpeda. Môže nás upaliť teoreticky, ale asi ne. U... No, Joj, naprdel, viac doprava a doprava a dopredu, to bolo naprdelku, jaj, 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 škoda, škoda, fakt škoda, jako popravde, uh, ten, ten, ten Grenigen, ako mohol teraz krásne lahnuť a fakt, fakt, no vidíš, už máš za, ale škoda, toto bol čistý tvoj kill, mohol si úplne kľudne akože ešte blajznúť, pretože... No. A... Sice máme Hechanda, ale Granigen sa otočil a bodiky nám dotikajú. Je, je to, akože trochen, trochen, škoda v tom, že ja som vedel, že máme 7 na konci, ale a, keď som to teraz videl, fakt mohlo byť 9. Je to taká mierna škoda, 9 by bolo akože ešte, ešte, epickejšie. 7 kg zostali no úplne taká na hra. 2,940 base expo medzi osmičkami. Tu není absolútne o čom. Uh, proste Stalin je strašná, strašná šupa silná, takže tu sú všetci dobúchaní 2,5 milióna kreditov zarobeného čistom. Proste 2,6 milióna kreditov bolo tu zjavne ovlajkované, ako na, na, úplne na prasáka, takže. Uh, lapsovi uh, ďakujem za posledne pekného reply, myslím, že takto na noc, akože na spánok mám niečo pekné aspoň okomentované, zajtra to uverejníme, cez deň v noci už nie Takže díky moc za posledné replay, som rád, že som to ešte stihol spraviť pred updateom, lebo zajtra už by to fakt nešlo, ako by som sa vám nezabudil, to už by nabehlo nový update na server, už by mi to nepustilo ako klasicky. Takže uh, díky moc za posledné replay, gratulka hre, škoda tej deviatky, že nebola. Uh, vám díky za pozerania, zase sa vidíme na streme klasicky, takže čakám na štvrtok update, tak uh, toľko k tomu na dnes. Tak zatiaľ, papa. pa. pa.